Poď, Marek, poď. Ochráni ťa pred všetkými protivenstvami. Všetko? Všetko. Čerta. A Strakula? Bože chráň, chcete mať v dome peklo? Krava je moja, môžem mu dať komu chcem. A tebe aj tak nedávam, ale hen Markovi. Mikuláš, poď. A ty shoď kúsok sena. Čo je s tebou? Bojím sa, Urban. Nekradneme. Všetko sme si poctivo odrobili. Sadaj. Drž sa. Nepláč. Veď ideme do svojho. Urban. Utekáte, čo? A otcovi ani slova. Pekná rodina. Z môjho nič nedostanete. Ani bylku. Ani nič nechceme. Iba v pokoji odísť a začať po novom. Jo! Jo! Jo, no. Prišla si sem s batôžkom a odchádzaš s vozom. Dosť si toho nakradla, aj syna si mi uchmatla. Všetko mohlo byť inak, nebyť tohto Pangharta. Aj nevestu sme mohli dostať rúču. Nie takú, čo sa po svadbe hneď zľahla. Fuj! Fuj, sviňa! Sviňa! Chceš ešte jednu? Kristýna! Marek! Náš dom. Marek! Marek! Marek!
Nejdeš ich privítať? Aj na to príde čas. Poďme. Poď! Jo! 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 Jo, Vejko! Jo! No! Tak, hore! Jo! Jo, ja ťa podaj tu! Hore! Jo, jo, Vejko! Jo! Aj! Brrr! Teda do Vlčindola. Ale si vybral. Ale si vybral. A vy ste o všetkom vedeli. Museli byť predsa u notára. Pravda, že boli. Podpísali a zaplatili. Z čoho? Volačo mali, volačo si požičali. Z banky? Neboj sa, tvoj syn sa nestratí. Banka ho zničí. Má ešte otca. No, ty sa len modlíš a nepovieš ani slovo. Pán Boh ich potresce. Ešte sa nezbavili jedného hriechu, už pášu druhý. Červivé jablko padlo do našej rodiny, to je to. Veď oni prídu. Na kolenách budú prosiť. Máš meno ako môj muž. A môj muž je dobrý človek, robotný. Nadobudli sme si kúštik vinohradu. Vezmi ho pod svoju ochranu. A nám daj zdravia sily. Odvráť od nás všetky protivenstva. Tu je mamenka! Poď! Ukážeme Markovi vinice. Bojím sa, Urban. Strašne sa bojím. Kristína. Máme sa predsa radi. Doma ste! Vediem vám hostí! Nehnevajte sa, ľudkovia, že sme vpadli do vášho príbytku. Richta! Nemýl ma! No, budete sa mať čo oháňať. Pozri, tamto ti zateká. A čo len to? Ale verím, že v mene Božom, teda chcel som v mene obecnej správy povedať, vitajte medzi nami. Ďakujem. Filoména, jeho žena. Vy máte takú mladú ženu? Nedbalby. Ale čo tento antikrist ku mne patrí? Vidím, teraz som antikrist. Na ocot by si bola vyšla, nebyť mňa. No, len sa ty nevyštatuj, Oliverko. Tí to majú odvahu. Prečo? Do Vlčindola si hoci kto netrúfne. Anča. Na tú vašu guráž. A tu niečo podzub od Pavla Apoštola. No, a poháričky. Podaj. Donesem chlebíka. Nehreš. Však ja nehreším. Tak ma volajú. Ja tak, Habďa, vitajte. Klobásku nemám. Víno som už vypil. Aspoň kúsok sena pre kravičku. A pre môjho koníka. Slivnický mladší. Habďa, Mám niečo doviesť? Doniesť? chlebíka. A bude krštenie. Prečo? Veď Oliver je dobrý chlap. Vitajte vo Vlčindole. Ďakujeme. Vítajte. Na zdravie. Na zdravie. Ďakujeme vám, dobrí ľudia. Na zdravie.
Spí ešte. Kristína, Marek! Vstávajte! Sneh! Ježiši Kriste, naše vinice. Na čo ťa tu máme, hlucháň, keď za nás neuroduješ? Nekľaj hneď z rána. A či ho mám chváliť, biskupa hnilého? Vervrcha patrón! A my somári vyvázame k nemu procesie. Prosíme na kolenách. S horečením si nepomôžeme. Poďme si Vary vypiť. Žiaľ zaliec. Tebe? Dávno si vyslopal. Kto vraví, že ku mne? Hen, Pančuchovi. Nemám, chlapí. Riesling ešte pracuje, no, Silván sa mi zlomil. Ochutnáme, uvidíme. Poďme. Pst, pst. Počujete? Včely veru nemajú radi zmrznutý pel. Nezmrzlo. Nezmrzlo! Nezmrzlo! Čo je? Teraz v tejto chvíli sa vo mne pohlo naše dieťatko. Kristína, musel som prísť. Musel som ťa vidieť. Je to silnejšie ako ja. Odíď, lebo budem kričať. Kristína, mám ženu, dieťa. A predsa nemôžem zabudnúť. Neviem bez teba žiť. Urban! Kristína. Urban! Urban! Daj Bože! Zrezal si hneď? Na 2 roky, nemyslíš? No, a schvál. Musím z tých štrngáľov vyťahať všetku silu a šťavu. A čo potom? Vyvodím ich. A budem podsádzať amerikánske štepy. Drahý špás, Pozrime, že nedávno sa sem prisťahoval. ohúriť nás chce. Sedliackým rozumom. A kto ti to poradil? Svätý Urban. Vidíš, nie je fazúľa. A dlžoba nie je pán Božková kravička, neodletí. Ak ju chcem splatiť, Oliverko, tak... Tak povyhadzuješ. Ale máš tu aj dobré sorty. Nájdu sa, ale... Hlavne je tu z gerba. No len... Horšie ako fazula. Neurážaj, neurážaj. Tieto vinice sadili naši otcovia. Kde? Dedovia. Ale čo bolo dobré dedovi, nemusí byť dobré vnukovi. Ego, poď sem. Chyť ho. Ideš! Ideš! Pustíš ma! No, už prestaň, no.
Tak, vydrž, už to bude, prestaň vrešťať, no. Tebe! Tak, tak, no. No tak vidíš, už je to. Otvor podľak! Otvor podľak! Povedz svojmu mužovi, že je pes. Čo si to urobil? Nezavádzaj! Lebo pustíš na mňa psa? Silvo, spamätaj sa. Neviem, o čom to hovoríš. O Kristíne. Prečo ich nenecháš na pokoji? Nevidíš, že sa majú radi? Myslela som, že si už dávno na ňu zabudol, a ty prestojíš pri obloku celé hodiny. Na čelať nedozrieš. O decko sa nestaráš. Prestaň! Som tvoja žena! Vraj žena! Stavil som sa v krčme s chlapmi, že ťa dostanem. A to si mala s Oliverom už druhé ohlášky. Už takú ja mám ženu. Si horší ako pes. Ide za Oliverom! Dnes si choď! Choď! Naozaj som spadol medzi šípy. Urban, odíďme odtiaľto. Všetko predaj a poďme preč, medzi ľudí. Nikde nám tak dobre nebude. Vážení výborníci, Čujme. každému dobré zdravie. Mám úsli. Vážení výborníci, čas sa naplnil a preteká vrchol. Oberať začneme o týždeň. Neskoro! Čuž. Prijíma sa. A teraz každému na zdravie. Párech, ktorý idú sem. A ty nehrech si nalej sám. Ten si veru nalije. Z tvojho sa neleje. Nevravím. Zadarmo nechaj črevá trhá, pravda? A z tvojho by som ani nepil. Bosorky si v ňom nohy umývajú. Pán Richtár, akým právom môže obecný sluhá toto? Nech pijú všetci. Na zdravie. Na zdravie. No, aká bude úroda? Pochváľte sa. Oliver. Zbaví. Horšie ako v lani. Tuto. Silvester má dobré sorty. Však aj tvojmu vinohradu všetka česť. Pozrime sa, ako si nahrávajú. Ale môžete si aj huby zodrať. Najlepšiu úrodu bude mať. Dajte kto. Urban Habža. Poplan. Privandrovalec. Počuli ste? Pre pančuchu je Habža privandrovalec. A ty si smradlavý kanček. Pretože strkáš rýpák do každého lejna, čo ti pod not postrší Silvo Bolebruch. Tak pre teba je Habža oplan. Vieš, čo si ty? Pes. Povedz to ešte raz. Prašivý pes.
Kdeže, pán prísašný? Tu ostaneš. Ja sa ti naháňam. Tak dosť! Všetci na miesta! Dvaja! Pekne vedľa mňa! Jeden, druhý! Dám ťa na kriminál! Kriminál nerobíš, iba ľudí morduješ ty! Ani slovo už nechcem počuť! Výva noveračky! Nehnevajte sa na mňa, ale najlepší vinohrad má naozaj Urban Habža. Lenže on má viac ako vinohrad. Má v hlave rozum a má aj Kristínu. Tá je ako jeho vinohrad. Tak je statočne obrobená, že ledva kráča od úrody. Mám ho väčší ako pri Markovi. To bude dievčatko. Už si vybrala aj meno? Magdalénka. Bože môj, aký si ty vo všetkom istý. A ja sa bojím. Idú najväčšie roboty. Oberačka. Zavoláme si niekoho. Povedz mi, Urban. Neľutuješ, že si sa kvôli mne rozišiel celou rodinou? Kristína. Aké je to všetko zamotané, Bože môj. Sama krivda, sama pomsta. Nikde zabudnutie ani odpustenia. Stále ti chodí porozumieť, čo bolo. Čo bolo medzi tebou a Silvestrom. A Oliver? Myslíš, že ten niekedy zabudne a odpustí? Povedz, Urban, ty by si vedel? Nie. Nie. Prečo aj? Svet nám dosť naubližoval. A najmä tebe. A ty chceš odpúšťať, trpieť? Nie. Človek sa musí vedieť zoprieť, lebo inak ho zožerú. Tak mi aspoň sľub, že sa budeš Silvestrovi vyhýbať. Už nemôžeš. Máš dotrhané čreva. Chlapci! Halošne! Tešili sa! Ako ty môžeš učiť deti? Teši! Odvedieš ho? Tiež musíte do všetkého vopchať nos. Si chlap, Oliver. Vieš udrieť, ale aj odpustiť. Ubzykla si mi Evička k tomuto Lotrovi. Teraz si ukážem, koho si vzala. Mikuláš. Ušiel som z domu.
Čo? Preď ďalej. Ponáhľam sa. Kam? Do Viedňa nemám na cestu. Fíha. Bratríček má odvahu. Sluhu robiť nebudem ani čakať na dedičstvo. Však tebe to vysvetľovať nemusím. Počkaj. Ja som neutekal pred robotou. Ale pretože naši nenávideli Kristínu. Rozmysli si to. Len žiadne kázanie. Už som sa rozhodol. Či ti ho zložiť až do postele? Neposmievaj sa mi, Oliver. Nepripomínaj. Veď už idem. Oliver. Odpusť, že som ti to urobila. Sama si sa potrestala. Chutí, Marek. Prvá putňa. Dobre orodoval ten tvoj Urban. Babinka idú! Joj, či si ťažký. A čo povieš? Ďakujem. No tak, prišli sme vám pomôcť. Dobrého zdravia. Pustili vás? Šli sme aj je. To je udalosť. Aká udalosť? Treba vám tento týždeň obrať, lebo cítim v klbo dažde. A ty čo tu? Hrubšie ako dlhšie a plazíš sa po vrškoch. Už aj domov. Keď máme toľko roboty. Len si jej nenarobí ešte viacej. Na robotu, ako vidíš, som tu ja. No? Ako by ho zem prehltla. Kde je Hepa? Ani sa nepýtaj. Šla do Vlčindola. Babenka! Jozefka, chytro dolu! Z Kristínou jezre! Leď! A vezmi aj putňu. Neboj sa, všetko bude v poriadku. Druhé už ide ľahko. Tvoju mať som porodila v poli. Domov som si ju priniesla v zástere. Vrešťala ako škriatok. Tatenko! Tatenko! Už? Ešte nič. A postaraj sa o Marka, pletie sa nám pod nohami. Choď. Počkaj, Marek. Poď sem, môj, poď. Joj, vyzeráš mi ako čertík. Prečo maminka tak kričí? Bolí ju brúško, vieš? Aj mňa bolí brúško a nekričím. Jo, ty si chlap? A čo robia chlapi? Starajú sa o gazdovstvo. Vieš čo, Marek? Pohľadaj úzky, dobre? Hej! Tak, bež. Aj, taká robota. Dievčatko. Otec.
Vítajte, otec. Aj s Korbáčom, vítajte. No, spokojný. Spokojnejší ako u vás. Kde je ten Fagan? Marek? Dobre vieš. Ušiel ako Pavlov do služby. Kde je? Vo Viedni. Ale sa už nikdy nevráti. Poďte, otec. Kristýna chudera. Veď viete. Poďte, otec. Zabudnime na staré hriechy. Otec, prosím vás. A čo vaše svedomie? Mal som ťa, Urban, z detí najradšej. Chcel som ti ešte lepšie ako dobre. Ale ty si vybral ju. Smatol si žobráča pri ceste a keď si nemohol z nej urobiť pani v dome, oplul si oca mater, zutekal ako psík, kam ona chcela. A moje svedomie plače za synom a preklína tú, ktorej meno nikdy nevyslovím. To žobráča, otec, malo ľudskú podobu. A nielen to, všetko, čo máme, domec, vinohrady, sme kúpili za jej peniaze. Púsť ma. A ešte niečo. Vlastné deti od vás utekajú. Už akéže tam svedomie. Ak plače, tak nie za synom, ale za Paholkom. Aj Hepu si tu nechaj. Ja bez takých detí vyžijem. Hio! Hio! Vyžijem. Vyžijem. Kto ti to dovolil, ty pankár? Kto? Pakuj sa, ale už aj ideš. Ja ti dám pás husí v mojom vinohrade, ty pankár. No počkaj, však. Heš, husiska, heš. Ja ti dám. Poď sa, ty, tak. Ja ti ukážem. Čo ti spravil? Chlapca si mi skaličil prašivec, ale pamätaj si, zabijem ťa! Šmatlavý, počkaj ty, neboj sa. No. Čo sa ti stalo? Ale padol z plota. Nespadol, Triko, pančucha ma zbili. Narodila sa ti sestra. Sestrička sa ti narodila. Tričku, mňa boli nohy. Naša Magdalenka. Do akého sveta si sa to narodila? Urban, kam ideš? Do Vinohradu. Ak stretneš pančuchu, obíď ho radšej. Kde je Silvo? Už som ti povedala, aby si sem nechodil. Mám kupce na hrozno. Išiel do Vinohradu. Pomôž pán Boh. Ten? Keby tak pomôž, Franciš. Treba len povedať. Otec ma poslali. Máš krásnu úrodu. No hýb sa. Nestoj. A behom. Ako ťa volajú? Hepa. To každú. Tak keď chceš Jozefka.
Franciš. Franciš? To ti už krajšie meno nevedeli dať? Nechceli. Vraj im stačí pekný chlapec. Tak ty tvrdíš, Rubánko, že som ti chlapca skaličil. Jediného hoveda na svete, čo by dokázalo ubližovať deťom, iba ty A nemáš. vravíš, že ma zabiješ. Lebo si hovedo a ožran. Ľudia! Počuli ste? Silvo! Počul. Každé slovo. A to hovedo. A ten ožran ti príde draho. Pôjdeš na súd. Silvo! Bude svedok! Dostali ste ma, psi. Dostali ste ma, psi! Počkaj, ty. Bom, Vlčito! Ideme do Ameriky! Dovidenia, rodina! Jedni odchádzajú, druhí prichádzajú. Veľa ich odchádza. Veľa vied je u nás. Ale ty aspoň voľa, čo chceš. Na samoroďáku Vinohradnícku čestne založíte. Ďakujem. Česť je pekná vec, ale čo keď sa dielo nepodarí? Dosť si zadlžený. Počkaj. Ja tiež voľa, čo chcem, vieš. Založíme si Vinohradnícky spolok. Aby som nezabudol, ďakujem za pomoc. No. Gazda náš, chystaj si oldobák. Posledná. Počúvaj, Franciš. Ako sa ti odmením, a? No, zdraví užite. To ja nesmiem. Vede to len muž, ochutnaj z našej prvej úrody. A vy, babenka? A mne? Fíha, a noha už nebolí? Ha? Aha, no. Pozri. Vyskoč. Dobre, predsa si ty len chlap. Na, napíš sa moje karty. Písmo z Viedne, listár mi ho dal. Mikuláš, moji drazí, po mém príjezdu do Vídně měl jsem se několik dnů velice bídně. Naštěstí jsem se dostal mezi Čechy. No pozrime, mezi Čechou se dostal. Stal jsem se pomocným číšníkem. No ďakujem pekne. A dobre vydělávám. Ten sem príde a otvorí si krčku. Děkuju za pomoc a vyprošuju pozdrav pro babičku. Váš bratr a švakr Mikoláš. Ako pekne sme sa tu zišli všetci poriadni habdžovci. Ja nie som habdža. No, ale si poriadny človek. Tak. Na zdravie, babenka. Prečo sme na niekoho zabudli? Ako? Na zdravie. Na zdravie. Gramblavé ruky. Naopak, zlaté babenky. Ešteže čo? Veď ja som to urobila náročky. Pre šťastie. Tak sme sa predsa dočkali. Nové vínko vykvasilo. Nuž, ďakujme Bohu za požehnanie, Slnku za vychádzanie, Urbanovi za stráženie, Silvestrovi za obsieranie. To je urážka na cti. Ty máš aj čest. O tom sa porozprávame na súde. chválme vietor za povievanie, hlinu za plodenie, dažde za polievanie a Silvestra za... Máš dosť. Domov. Je predsa do to! Domov, čerčkajný. Chcel som len povedať, vážení občania, radujme sa, veselme sa. Hudba!
Ideš za ňou. Kto nám skrížil cestu? Silvester. Poďme, Kristýna. Nemal si to pred ľuďmi. Nikto nemá právo mi rozkazovať. Že si Filoména sem tam zaslúži popisku, ako každá žena, to viem aj ja. Ale nezvykaj si ju trestať len preto, že líháva pri tebe na miesto Evy. Radšej sa starajte, s kým líha. Vaša Anča! Čo je? Riečná. Však je moja sestra. Onuška. Sľúbili ste, že pôjdeme na tanec. A perse. Taký tanec. Taký tanec. Ale v Pešti. Na náš svadba. Silvester dal. Sladký ako ty. Dobrého zdravia. Tak čo? Už ste porobili? Aj porobili, aj porodili, aj pokrstili. Rád vás dohnal, čo? Urban ti posiela. $55. Ja, z lacného kraja. A koľko teda? 57. Ty si Habžov zo Zelenej Misy, čo? Hej. Tak počuj. 56. 7. Poznám tvojho otca. Ale mňa nie. Istotne ty budeš Habžov, tvrdá nátura. Čerťa ber. 57. A beriem hneď 30 okovov. To bude... 855. A nezabudni, kde bývam. Hostinec u krvavého hnáta. 700, 800, 20, 40, 50. Vidíš? Vidíš, že ty si chcela odísť. Vyplatím sklepárov v Zelenej Mise. Interes schádza o týždeň. Slinickému stovku. Oliverovi za furt. Ďalej. Šťastné odpoludnie. Pán Boh daj. Tuto, Urbanko, si na teba spomenuli. Ďakujem. No, Boh vás poteš. S Pánom Bohom. Predvolanie na súd. Čím sa obžalovaní dopustili v zmysle paragrafu 261 odstavec 1 zákonného článku číslo 5 z roku 1878 trestného činu urážky na cti. Preto sa obžalovaní Urban Habža a Oliver Ehledievka odsudzujú k trestu odňatia slobody na dobu 14 dní podmienečne. Podmienka vyprší presne o rok, teda 20. novembra 1914. Ďalej. Súdne trovy obnášajúce 200 korún zaplatia obžalovaní rovnakým dielom. Odvolanie proti tomuto rozsudku možno podať do 14 dní. No tak čo, Urbanko? Čia je pravda? Čo smejete, prašivci?
Tu Vlčindol, tam Vlčindol. Čo bol, jarmo chlapi? Spoveď Kristého. Teda hladný, smedný. Smedný. Donesiem z toho Habžovo. Vodu mám aj doma. Ja krstím, prisahám. Radšej dačo tvrdšie. Slivovičku, Borovičku. Aj to, aj to. Dobre. Tak, čo to bude, páni? Čo si dali? Borovičku, slivovičku. Majú ešte dať. Poďme radšej, Ed. No poďme. Vidíš ho, Šklobana? Kopol ma! Kto je Šklban? Kto sa pýta? Počkaj! Počkaj, ty! Ja ľudia! Pomoc! Ja si dám, ty! Sadie ma! Čo je? Chlapce mi skrvavíš a ešte ma budeš aj po súdo vláčiť. Yes! Tu máš. Ti ukážem, ty. To je už nepokšen. Ja mám! Chlapi! Zabijem na ako ty! Chlapi, keď sa vás hodení, to rozdúškate! Len mu daj! Ja tvoju Hancu! Toto si odskáčete! Toto si odskáčete! Takto si ešte neprišiel. Teraz ste Pančuchovi dolámali rebra. Že ho ste v špitáli. Prečo mi nič nepovieš? Čo ti mám povedať, keď je všetko hnusné a ošklivé? Prečo sa sám katuješ? Či sa už nemáme radi, Urban? Vieš, myslel som, že všetko dokážeme statočnou robotou. Ale statočnosť nemá nejakú cenu. Do čoho ma dostali je špinavosť. Ale ja sa nevzdám. Nemôžem. Sabat! Onči. Ešte je celý svetlo. Ja už nemôžem ďalej čakať. Musíme sa vziať. Bude mať dieťa. Moje? Aha. Nem. Nem. Ja dával Ize. Vydás. Pozor, érted? Hľadaj, otec. Hľadaj, otec! V tejto pivnici sa prelialo už veľa vína. Obrátilo sa tu už veľa ľudí. Ale nikdy som sa im netešil tak, ako sa teším dnes vám, chlapci. Prvý krok sme teda urobili. Náš vinohradnícky spolok musí dokázať celému svetu, že už ideš. No poď, nevieme sa ťa dočkať.
Sme teda 6. Myslím, že vo Vlčím Dole lepších ani nie. Ale nebuďte pyšní. Moje lepšie neznačí vždy dobré. Urban Habdža je pre mňa lepší preto, že je zručný vinohradník a že sa rád obzerá po novotách. Ale horší je v tom, že stlkol pančuchu. No dobre, lenže... Oliver má to lepšie v náramnej ochote pomôcť každému. A svoje horšie v tom, že ho väčšine svrbí dlaň. Každý je zodpovedný sám za seba, čo? Odteraz aj za náš spolok. Ak nám ho vrchnosť nezakáže. Za to, že budeme predávať múku, sol, petrolej. Že budeme dodávať skalicu, striekačky, potravu na chrobač. Za to, že si budeme pomáhať. A nech spolok páli slivovicu. Pálenicu si postavíme. To. Baračej spolkový dom. Múdro. A nepoviete mi za čo? Kde na to vezmeme peniaze? Zložíme sa. Každý dá 50. No a výhody? Uvidíš o rok. Ty, Vendel, budeš pokladníkom. A ty, Urban, bude všetko zapisovať a kontrolovať. Pohneme Vlčím Dol do bystrejšieho kroku. Otec! Rýchlo! Otvor! Anča, počuješ? Otvor! Nechcem nikoho vidieť! Nechcem nikoho vidieť! Čo ťa bolí, dcéra moja? Radšej sa jej spýtajte, kto to bol. Otvor, Anča, otvor! Čo sa stalo? Žalobu som už podal. O to teraz nejde. Okrem nás dvoch všetci vstúpili do spolku Tomáša Slivnického. A to by bola robota pre vás, pán rektor. Poslúži mi na česť, prosím. Tomáš Slivnický pobúril celú obec. Hlavy múči, peniažky z ľudí ťahá. Nič už. Stačilo by pekne všetko opísať a poslať na vrchnosť. Hádam vám v tom nebude prekážať jeho Anča. Tvoje. A koľko to stálo? Chceš povedať, koľko by stáli na jar, keď budú zaštepené? Nič? Nič. A budeš to vidieť zaštepiť? Naučíme sa na vrbových prútoch. Inak takáto hromádka by stála zo 300. Toto. No, drahá patieka, uznáš. Peňazí. Len ho poriadne nabrús. Čo je? Aby ti nebolo ľúto. Boh vás poteš. A už je to tu. Ty. Koľko môže stať pančuchovo rebro? Rok, dva, Boh vie. Netáraj. Čo netáraj? Nepoznáš ich? Podplatia fiškáľov a je to. Otváram túto schôdzku. Prvú v našom spolkovom dome. Z týchto papierov sa dozviete, ako sme gazdovali. Ale najprv si vypočujte smutnú zväzť. Urban s Oliverom dostali mesiac. Mesiac? Za čo? Dali sme dokopy 31 vlčindolských domov. Upísalo sa 226 účastkov, čo v peniazoch činí 11 300. Lenže spolkový dom zhltol 20 000. Na čo nám bol? Zvýšiť účastky! Zvýšiť? Nechceme zvyšovať účastky. Nebojte sa. A čo? Pôjdeme si požičať k Silvestrovi? Hospodárska banka nám pomôže. To sme si mohli aj sami. Na čo nám bol spolok?
Spolky čertové volky. Vypočujte ma! Vypočujte ma! Ticho! Ticho! Nech nás Kristus ochraňuje, ak stratíme jednotu a vieru v toto. Od začiatku sme vedeli, že sa zapriahame do ťažkého voza. Lebo tu je viacej starosti ako inde. Tu nie je len filoxéra, mrazy a ľadovce, ale tu sú aj hnevy a zákernosti. Tu je Pančucha a Silvester, ktorý... škoda reči. A teraz mi povedzte, nerobili sme Bohu milú robotu, keď sme požičiavali ľuďom na nízky interes, aby sa mohli zbaviť svojej dlžoby u veľkého Silvestra? Ale čo teraz? Zlý rok sa ukazuje. Teraz navrhujem ponavštevovať okolité hostince a ponúknuť im dodávku vína na spôsob účastkov. Ak ani to nepomôže, požiadame o podporu. O úver. Inej cesty nemáme. Ti volevo asszony, akit én imádtam, akinek itt voltam a templomi oltár. Anyám, azt te volt. A čo, pán pes? Vezme si moju sestru za ženu, alebo nie? Nem! Sám sa idem prihlásiť. Pomáhaj, pán Boh, Filoména. Prečo sa na nás tetka hnevajú? Nehnevajú. Majú len veľa roboty. A kedy už prídu, tatenko? No. Ľudské niečo je. Toto som našiel u učiteľa. Žije? Doktori tvrdia, že o mesiac bude na nohách. Choď. Povedz Paholkovi, nech zapriehne. Slúžny už bude vedieť, ako postupovať. Magdalenka naša má horúčku už druhý deň. Bež, Urban, zožeň voza rýchlo, doktora. Čo tu chceš? Tatenko, prosím vás, dajte mi konia a koč. Magdalenka nám ide zahynúť. Ja ťa nepoznám. Tatenko, prosím vás, ak máte v sebe len kúsok srdca, tatenko, pre zmilovanie Bože vás prosím. Marš preč. Neboj sa, Urban, ešte som tu ja. Ďakujem. Sadaj.
máš byť. A ty ni. Jo! Neľutuj kone, keď ide o človeka. Jo! V poslednej chvíli. Hníz by ju bol zadusil. Druhý raz neodkladajte. Viac nemáme, pán doktor. A z toho červeného máte? Dáte im demižolník a bude to. Zvyknutý som ja na takú výplatu. No. Hneď donesiem. Svinstvo. Banka im vypovedala úver. Čítaj. Ak do 14 dní obnos nezložíte, uvalíme na vás verejnú dražbu. Koľko to činí? 23 stovák. 26. Odprisahal by som, že v tom má niekto prsty. No uvažujte. Prečo vypovedala len týmto dvom? A naraz, v ten istý deň. No čo spravíme? Sú to mladí ľudia. Dobrí vinohradníci, aj v tom je záruka. Viem, každý z nás má dosť svojho trápenia. Ale ak im nepomôžeme teraz, tak sa môžeme ísť rovno obesiť. Všetci. Vlastné peniaze nemám, spolková kasa je prázdna. Ako teda? Na spolok by si banka tak ľahko netrúfla, to je pravda. Nehreš. Žirujme! Keď sme už spolok Kristušát. Tak ste počuli. Ďakujeme, chlapi. Nikdy vám to nezabudneme. Slivnického nám berú! Slivnického nám berú! To! Žandári! Zabráňte im! Nedovolte! Apoštol! Apoštol! Všetko k spolkovému domu! Slivnického nám chcú vziať! Bež! Haza na dite! Haza! Rozíte sa! Prečo vás berú? Prišlo na nás udanie, vraj odkrádame ľudí. Rozíte sa! Ale nebojte sa, všetko sa vysvetlí. A čo dražba bude? Zatiaľ ju neodvolali. Ani slovo zakazuje! Orbánovi a Oliverovi odkazujem, aby sa nebáli, dražba nesmie byť. Ak bude treba, procesujem až do Pešte k ministrovi. Haza! Rozíte sa domov! Dominus vobiscum. Samé nešťastie idú na nás. Preboha, mamenka. Ak sme vám niečím ublížili, odpuste.
Páni prišli. Dražba predsa bude. Tak čo ideme? Mám sa ísť dívať na vlastný pohreb. Mene zákona, rozíďte sa! Chcem ísť dnu. Len ak sa preukážete peniazmi. Pán. Takú ti to rozviem, Kristu šát! Pážo Boha! A čo? A títo sa nemusia preukázať. Konajte svoju povinnosť. Počuli ste to? Aj Boh sa na vás hnevá! Slivnický idú! Tu je to! Dražba sa konať nebude. Pán zástupca hospodárskej banky vám to potvrdí. Kérem szépen, nie celkom tak. Dražba se len odkladá. Náš banka poskytol úver na pol rok. Pane Bože, kde je ten človek? Maminka! Maminka! Z neba padajú kamene! Je po úrode. Po nádejách. Svätý Urban, patron vinohradníkov, oroduj za nás. Prestaň! Oče náš, ktorý si na nebesiach. To je vysoko. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Chlieb je v čarty. Oznamujem vám smutnú zvesť, že následník trónu František Ferdinand a jeho spanilá manželka nie sú už medzi živými. V mestečku Sarajeve zastrelili ich nepriatelia našej drahej vlasti. Pomodlíme sa za duše vznešených mŕtvych. Vojna vypukla. Dáva sa na všeobecnú známosť, že sa nariaďuje mobilizácia. Chlapi, ktorí sa narodili v rokoch 1881 až 1896 a boli odasentírovaní, musia sa do 48 hodín hlásiť v najbližších kasárniach. Horšiu robotu si už naozaj nemohli vymyslieť. Čo bude s nami? Či sa už vari nemáme radi, Kristýna?